Pondelok čas 5. Niečo vyše hodiny sme usilovne pracovali a takmer sme naplnili svoje zásoby. Zdalo sa mi, že sa sekerou oháňame ako profíci. Buch, buch z jednej strany kmeňa, z druhej a mám to. Pierre by sa mal dať na modlenie, aby dedina nezorganizovala súťaž v rúbaní dreva. Pretože by som tam bol by som prvý medzi prihlásenými. Avšak po všetkej tej námahe bola naša energia takmer na nule. Museli sme si oddychnúť. Rezeň mal so sebou ako obvykle koláč. Steve mi jedného dňa hovoril, že jesť u nás sa podobá videohre. Všade odhadzujeme omrvinky. A zároveň nikdy nesmieme urobiť chybu. A prečo by som aj mal? Bojovník musí jesť za pochodu. Až budem bojovať a budem potrebovať doplniť energiu, vezmem si azda oddychový čas? Prepáčte, milé zombi, mohli by sme si urobiť malú pauzičku? Veď viete, moja energia, pozrite sa. Dovoľte mi, aby som najprv prestrel. Ste samozrejme pozvané. Budeme podávať predkrm, nasleduje hlavný chod a potom lahodný dezert, tak nejako. Nie, musím zhltnúť potravu najrýchlejšie, ako sa dá, aby sa moje životy počas boja obnovovali. Meč v jednej ruke a sušinka v druhej. To je obrázok ozajstného bojovníka. Tak teda, dnes, keď som do seba napchal celý kus koláča, tak som nebol prasa. Nie, trénoval som. To bol tréning, to je všetko. Skoro by som zabudol, vyhrkol som. Kúpil som ti tuniku, rovnakú ako mám ja. Už dlho ju nosím so sebou. Dal som mu oblečenie, špeciálne topánky i kuklu. Okamžite sa prezliekol a prezeral sa. Ten oblek je úplne úžasný, ako hovorím, ale nie sme si v ňom až priveľmi podobní, čo? Mal pravdu. Naše oblečenie malo dokonca rovnakú tmavosivú farbu. Emerald o tej farbe niečo hovorila. Aha, tak to teda máme šťastie. Rezen sa dôkladne rozhliadol. Áno, mali sme naozaj šťastie. V parku bolo rovnaké množstvo kvetov ako stromov. Chcem, aby moja tunika bola čierna, povedal Rezeň. Chcem sa podobať Nočovi. V čiernom od hlavy až po pety. S obsidiánovým mečom a s obrovským klobúkom. Takto potrebuješ atrament, nie kvety. Môžeme ísť k jazeru a chytať chobotnice. Hej, počkaj, možno by sme o tom mali popremýšľať. Prečo? Ale minule ma navštívila Emerald. Rozprával som mu, čo mi Emerald hovorila o obľúbenosti a prečo nie sme takmer u nikoho na zozname priateľov. Zajtra sa spýtame ostatných na ich obľúbenú farbu a nafarbíme si oblečenie 2 najobľúbenejšími farbami. Tak budeme najväčší frajeri. Nemám pravdu? Rezeň si taký istý nebol. Ja ti neviem, čo ak nám povedia hrdzavo hnedá alebo niečo podobné. To riziko musíme podstúpiť. Náš tým potrebuje nových členov. Tak dobre, ideme do toho.